domu. Je to pre mňa trochu stresujúce, pretože pred 13 rokmi som tu na tomto javisku stál ako začínajúci herec a strávil som tu 10 rokov. Preto mi dovolte, pretože, ako som už povedal, to všetko podstatné už bolo povedané, možno takých pár osobných pocitov, by som chcel povedať. Ja by som si požičal myšlienku, ktorú vyslovil pán profesor Jozef Ciller, že na Slovensku sú len 3 miesta, kde sa až magicky koncentrovala a vznikala história a vznikali dejiny Slovenska. Je to Ľubinské Bralo, Nitriansky hrad a Národný dom v Martine. Pán minister kultúry spomínal, že bol to centrum politického, spoločenského a kultúrneho života. Je to nespochybniteľné. Ja by som možno teraz sa zamyslel nad tou úlohou, ktorú spĺňal Národný dom v minulosti, ale spĺňajú aj v súčasnosti. Je to úloha taká integrujúca, spájajúca a zjednocujúca. Veď už len myšlienka postaviť tento dom spojila slovenský národ, ktorý sa doslova po krajciaroch vyzbieral, aby sa mohol postaviť. Národný dom plnil svoju funkciu v rôznych obdobiach, delí sa tá história na rôzne etapy. Výnimočná etapa začala pred 65 rokmi, kedy sa tu etabloval profesionálny divadelný súbor, ktorý tu sídli dodnes. Aj vtedy sa objavila tá funkcia zjednotiť a spájať, ktorá sa prejavila počas druhej svetovej vojny. Ako som už spomínal, že tú svoju úlohu plnil v rôznych obdobiach. Národný dom ju plnil aj v období pred Nežnou revolúciou a práve tu driemal duch slobody a demokracie, ktorý sa tu zázračne zobudil, aby zjednotil demokratické síly nielen z Martina, ale z celého Turca. Ako plynul čas, tak Národný dom chátral a v 90. rokoch sa zistilo, že je v takej situácii, že hrozilo jeho zatvorenie. A vtedy sa opäť objavil ten génius loci, o ktorom napríklad hovoril pán predseda Žilinského samosprávneho kraja, pán Blanár. Opäť sa prejavila tá úloha spájania, zjednotenia sa a integrácie. Keď si tu sadli politici, no vtedy už bola situácia taká, že národná zbierka by nestačila na zásadnú obnovu a na obnovu technologického parku. Museli rozhodnúť politici, ktorí sedeli na opačných politických táboroch a vedeli sa dohodnúť a začala sa rekonštrukcia Národného domu, ktorá trvala tak dlho, že sa menil systém usporiadania samosprávneho, menil sa zriaďovateľ, menili sa vlády, menili sa ministri. Ale to podstatné je to, že nikto nikdy nespochybnil význam tejto rekonštrukcie a že rekonštrukcia pokračovala a že sa rekonštrukcia skončila a že tu dnes otvárame spoločne Národný dom. Ja chcem vysloviť takú nádej, že sa tu opäť vráti ten duch, ktorý tu prebýval.